Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová, toto je podcast Joj zdravie o telesnom a duševnom zdraví. Vítam všetkých našich divákov aj poslucháčov. Dnes sa budeme rozprávať o našich obličkách a o tom, čím všetkým si ich môžeme možno aj nechtiac poškodiť. Tiež o tom, ako sa žije dializovaným pacientom, čo všetko by mali dodržiavať, ako vyzerá ich výživa a ako vôbec vyzerá život na dialýze. A ja u nás dnes vítam pána Igora, ktorý je teda dializovaným pacientom. A vítam u nás Janku Francúzovú, my si budeme tykať, lebo my sa teda poznáme už nejaký čas, ktorá je dializačnou sestrou a zároveň je aj odborníčkou na výživu dializovaných pacientov, dá sa to tak povedať, a na ich management v podstate. Čiže oboch vás u nás vítam. A začala by som možno... Pán Igor, vašim príbehom, pretože ono nám to možno trošku osvetlí to, o čom sa budeme ďalej dnes rozprávať. A to je o tom, že čo u vás vlastne tomu zlyhaniu obličiek predchádzalo. Ono je to viacero faktorov, ale vy ste sa jedného dňa rozhodli schudnúť, lebo ste potrebovali schudnúť. A aj sa vám to teda naozaj vtedy podarilo. Za aké obdobie ste vy schudli a koľko? Ja som v podstate za 6 mesiacov schudol 48 kg. To je ako... To je rýchlik, dá sa povedať, že naozaj, že človek si to je skutočne obrovské množstvo hmotností za veľmi krátku dobu. A vy ste zároveň teda cvičili? Áno, ja som bol, ale aj predtým som bol aktívny športovec. Mm-hmm. Potom som prestal... No, začal som naberať kila, tak som si povedal, že stačilo, musím ísť do toho a začal som chodiť do posilovne. Uh-huh. Bol som síce pod ohľadom trénera, uh-huh, ale tak to boli ešte také začiatky trénerského. A bolo to tak, ako to bolo. Môžem sa opýtať, že ako vyzerala vaša strava? Čo ste jedli, keď ste sa snažili vtedy schudnúť? No ja som bol nastavený hlavne na bielkoviny. Uh-huh. Čiže veľa vajíčok, veľa tvarohu, veľa proteínov. Veľa mesa. Veľa mesa, ale len takého chudého. Čiže jasné. Hovedzina, divina. Takéto. A teda tá váha naozaj enormne šla dole. No, išla, že bolo to bolo, veľmi rýchlo. Áno, bolo to hlavne týmto stravovaním. A bolo to aj tým, že som mal veľa pohybu. Ja som 3 až 5 krát týždenne chodil do tej posilovne. Cvičil, hej. A čo sa vlastne potom udialo s vami? Vy ste sa začali nejakým spôsobom cítiť zle, alebo dali vám tie obličky nejako najavo, že nie ste v poriadku? Práve, že nie. Uh-huh. Na toto problém s obličkami som došiel tak, že som ochorel. Uh-huh. Dostal som chrípku alebo niečo také. Nejakú výrozu. Áno, výrozu. A začali ste sa zle cítiť. Áno, začal som potiť. Bol som taký, furt som bol unavený a tak, tak som išiel doktorovi. Tý ma skontroloval a povedal, že chrípku nemám. Takže ešte pár dní, že nech si poležím a že to vypotiť. Ale ja som si dal spraviť aj ten protizápalový test, kde zistili, že nemám zápal, ale niečo s krvou. Tak ma zavolali na veľké odbery. Do 3 dní mi oznámili, že si musím nájsť nefrológa. A že vaše obličky... Že niečo sa deje s obličkami. Že... Čiže nevedeli ste v podstate ešte čo? Vy ste si toho nefrológa našli a tam to vyústenie bolo pomerne rýchle u vás. Áno, ja som došiel napríklad 3. februára na nefrológiu. Dohodli sme sa, tam mi povedala sestrička, čo všetko musím. Za 4 dní som doniesol... moč, oni mi odobrali krv a za 4 dní alebo za koľko som sa dozvedel, že musím ísť na dialýzu. Že musíte ísť na dialýzu, to znamená, že obličky... Áno, povedal hneď, že som v 5. stupni. To znamená, že sú absolútne zlyhané. Áno, že vôbec nefungujú. A potrebujete dialýzu. No to bolo možno ako keby naozaj, že asi možno aj záchrana v poslednej chvíli. Neviem, ako sa pacienti, ktorí proste majú zlyhanie obličiek, že
aký by bol možno ten vývoj bez tej dialýzy. Treba povedať, že vy ste sa na tej dialýze stretli, že vy ste skutočne nejaký pacient a že tým pádom, že vy ako často chodíte na tú dialýzu, ste hovorili 3-krát do týždňa, 5 hodín. V podstate je to 5 hodín, lebo kým vás napoja a potom prebeh dialýzy a odpoja, tak je to tých 5 hodín. Ale moja dialýza čisto, to, ten proces trvá 4. 4 hodiny. Janka, teba by som sa možno opýtala, keď teda hovoril pán Igor, že on v podstate tie príznaky nejako nemal. Ono sa tie obličky niekedy naozaj, že takto neohlásia, kým proste to nie je... A pritom tam ten deštruktívny proces teda pokračuje. Čo by sa dialo, keby on na tú dialýzu vtedy neprišiel? Aké príznaky by mal? Ochorenie obličiek je v tom zákerné, že vlastne obličky nebolia. Obličky majú väčšinou také nešpecifické príznaky, ako to bolo v Igorovom prípade, že vlastne ten človek môže byť unavený, môže mať príznaky napríklad aj tej chrípky, môže mať opuchnuté nohy, opuchnuté oči, spenený moč. Väčšinou toto ľudia pozorujú, keď je odpad bielkovín v moči, tak ten moč je úplne spenený ako pena na pive. A môže tam byť vysoký tlak a vlastne keď príde k nám... Obličkové ochorenie má 5 štádií. Od 1. do 5. 5. štádium je posledné štádium, kedy vlastne tie obličky už vôbec nefungujú alebo fungujú úplne minimálne. Čiže ešte majú nejakú očisťovaciu schopnosť. Dokáže pacient ešte močiť. Buď močí málo, alebo môže močiť extrémne veľké množstva moču, nejaké 3-4 litre. Norma je do nejakých 2-2,5 litra denne vymočíme. Čiže nie je dobré ani to, že pacient alebo človek močí málo a ani to, že teda močí takéto veľké množstva. Dá sa povedať, že to už naznačuje potom, že to fungovanie tých obličiek nie je správne a že skutočne sa tam niečo deje. My sme sa teda bavili o tom, ako sa pánovi Igorovi síce krásne podarilo schudnúť v krátkej dobe, ale tá strava je možné, že teda k tomu zlyhaniu tých obličiek, dá sa povedať, že prispela alebo viedla. No, pomohla veľa. Pomohla veľa, ako vy hovoríte. Ja by som bola ale rada, pretože toto je pomerne bežný spôsob strávovania sa aj mladých ľudí, ktorí cvičia. A majú pocit, že čím viac bielkovín si dajú, tým viac a rýchlejšie im narastú svaly. A čo to ale robí s obličkami? Čo takéto diety a s čím sa vy na tej dialýze stretávate u týchto mladých ľudí? Ono to je takto, že bielkovina je základná stavebná jednotka. Bez bielkovín my nemôžeme fungovať, pretože tú bielkovinu potrebujeme na to, aby sme mali dostatočné množstvo svalov, aby sa nám hojili ranili, aby sme dokázali fungovať. Čiže štandardne zdravý človek by mal prijať viac ako 0,8 gramov bielkovín na kilogram hmotnosti. Ideálne 1,1 až 1,5 gramov na kilogram hmotnosti denne. Ak sa toto množstvo začne nejak presiahne, tak vlastne skončí to takto, že tieto bielkoviny nám začnú poškodzovať obličky. Začnú nám zbytočne zaťažovať obličky, okrem obličiek samozrejme aj celý tráviaci trakt a organizmus. A keď v tom pokračujeme dlhodobo a k tomu máme ešte nejaké ďalšie rizikové faktory, tak tie obličky môžu začať zlyhávať. Na ambulancii sa veľakrát stretávame s tým, že príde nám mladý chalan vo dverách, akože pekný športovec, proste tehličky na bruchu, krásne svalnaté ruky. A títo mladí chalani sa čudujú, že proste prečo ich poslali na nefrológiu. Zistíme, že majú vyššie hodnoty kreatinínu a tie hodnoty vyššie kreatinínu nám hovoria o tom, že vlastne s tými obličkami sa už niečo deje a tie obličky vlastne už nemajú tú funkciu takú, ako mali. A je to práve preto, že keď sa týchto chlapcov opýtam, že koľko gramov bielkovín príjmu denne, pretože keď vidím to telo, tak určite športujú a riešia to aj tou vysokobielkovinovou stravou, tak vždycky mi povedia, že vyše 2 gramov bielkovín. Čiže je to tak, ako vravil tuto Igor, že vlastne zajedajú meso s mesom a ich strava je len o tých bielkovinách. A oni si to neuvedomujú, oni sú mladí. Áno, všetci chceme byť pekní, štíhli, vyšportovaní, ale vlastne neuvedomujeme si, čo to v tom dlhodobom meritku spraví s našim telom. Zaťažíme si obličky, zaťažíme si telo a potom nakoniec môžeme skončiť žiaľ. Ako tuto Igor, že vlastne skončia na dialýze. Čiže mnoho z tých chlapcov si možno neuvedomuje, oni to robia dlhodobo. Aj. Naozaj, že proste takýmto spôsobom sa stravujú. Oni zároveň proste dvíhajú tie závažia, činky a zároveň teda jedia tvaroch maslo, alebo teda nie maslo, tvaroch vajíčka, meso v takýchto množstvách veľkých. A vlastne, zapíjajú energetickými nápojmi. To už ani nehovoríme, to potom vedie k ďalším veciam, k rôznym predčasným úmrtiam a podobným záležitostiam. Čiže to je...
Čiže naozaj dá sa povedať, že ty ako človek, ktorý sa stretáva s ľuďmi, ktorí majú naozaj tie obličky v nejakom štádiu toho zlyhania, alebo teda skutočne toto ochorenie obličiek, takúto stravu teda neodporúčaš? Určite nie, pretože vlastne už keď je poškodená tá oblička, tak my už u tých pacientov na ambulancii odporúčame znížiť príjem bielkovin. Pokiaľ sú tie ľahšie štádia, tak je to na 0,8 gramov na kilogram hmotnosti. U tých štádií, už keď sa blíži k tej dialýze, tak tam je dokonca 0,6 gramov na kilogram hmotnosti. Mm-hmm. Samozrejme, musíme to potom doplňať ketoanalógmi, čiže liekmi, ktoré nám doplnia aminokyseliny, aby sme zachovali tie metabolické procesy. Mm-hmm. A je to veľmi náročné pre tých pacientov. Vlastne oni v tej preddializačnej fáze držia nízkobielkovinovú dietu. Je tam 0,6 gramov bielkovin na kilogram hmotnosti. A zrazu, keď prídu na dialýzu, tak my im povieme, že teraz musia zvýšiť ten príjem bielkovin. Pretože aha, čiže ten tam vznikne ako keby opak. Že áno. Zrazu potrebujú prijať veľa bielkovin. Áno, pretože pred dialýzou chceme ešte tie obličky ušetriť a vlastne chceme, aby ten pacient čo najdlhšie vydržal bez tej dialýzy. Pretože tá dialýza je na celý život. Jasné. Pretože už keď nám začne pacient chodiť na dialýzu a nie je zaradený do transplantačného programu, pretože nemôže, tak vlastne je od tej dialýzy závislý. Bez tej dialýzy neprežije. Pretože tá dialýza je vlastne jeho umelá oblička. Uh-huh. A tá dialýza mu tú krv očistí každý druhý deň. Nejaké 4 až 5 hodín. Čiže pre tou dialýzou sa snažíme nízkobielkovinovú dietu. A ako náhle príde na dialýzu, tým, že tým strojom vlastne odburávame aj tie bielkoviny z toho tela. Čiže pri tom čistení tej krvi vlastne odchádzajú aj tie živiny. Áno, áno. Aj živiny, aj minerály. Vlastne aj tie odpadové látky, ktoré chceme odstrániť, ale odchádzajú tam žiaľ aj tie bielkoviny. A keď to pacient nezvýši na tej dialýze, tak potom takisto stráca tú svalovú hmotu. Čiže už z neho nebude taký ten športovec, keď nezvýši ten príjem bielkovín. A je to potom náročné. Ísť 0,6 gramov bielkovín zrazu na nejaký 1,5, možno až 2 gramy. Zrazu na tie bodybuilderské množstva, vlastne, na ktoré, o ktorých sme hovorili. Pane Igor, ja sa vás opýtam, možno s dnešnými vedomostiami, skúsenostiami, riešili by ste to chudnutie takto? Nie, určite nie. Už by to bolo oveľa, oveľa rozumnejšie miere. Lebo bolo to ozaj, je to, že idete priamo čiaro, lebo vám niekto povedal toto a toto. A hlavne netreba počúvať takých nafúknutých. Lebo oni sú určite není čistých. To každý vám povie, že je naturálny. Ale dopichaný je celý. Ale a tí majú potom Takéto zväčšené orgány, v podstate oni majú naozaj kadečo. My sme sa ale o tom rozprávali, ja som sa vás vyslovene opýtala, či vy ste brali nejaké podporné prostriedky, nie, ste určite ohrožení. Nie, žiadne. Čiže bohužiaľ nikdy, niekedy ani naozaj... Ani som nevyskúšal akože takéto niečo. Nie, že niekedy naozaj to nadmerné množstvo bielkovín v skutočnosti, možno, že s nejakými predispozíciami, bohužiaľ môže stačiť. Čiže toto by sme naozaj asi mali povedať ako varovanie, skutočne možno aj pre rodičov mladých chalanov, ktorí vidia, že akým spôsobom jedia, že naozaj asi možno skutočne ísť sa poradiť s nejakými lekármi, dá sa povedať, že akým spôsobom sa stravovať. Ja sa chcem opýtať na to, že vy keď ste vlastne prišli a oni vám povedali, že ste v piatom štádiu, že máte tie obličky úplne zlyhané, aké to bolo si zrazu zvyknúť na tú dialýzu? Lebo ono to, ako Janka hovorila o tej výžive, že zrazu človek musí prejsť na tie veľké množstva bielkovín. My sa ešte potom budeme rozprávať o tej výžive dializovaných pacientov. Ale možno celkovo, aké je to pre človeka, ktorý dovtedy niečo takéto nepoznal, neriešil? Vy ste teda s obličkami problémy ako keby nemali dovtedy žiadne. Že aké to je byť zrazu dializovaný? Náročné. Ono vám to zmení dosť život tom, že musíte sa prispôsobiť niektorým veciam. Lebo viete, že pondelok, streda, piatok strávim 5 hodín na lehátku, napichnutý na prístroj, ktorý mi zachraňuje život. Ale také to bolo. No, prvé, keď som sa to dozvedel, no, povedali mi, že ste v piatom štádiu, no ja som to tak bral, dostal som angínu. Nevedel som, lebo ja som vôbec nemal žiadnu šajnu o tom, že to je to, to je hento. Vedel som, že existuje dialýza, že chodia na to ľudia, čo aj ako, ale netušili ste, osobne, čo to obnáša. Čo to všetko obnáša, nie teda. No. A čo bolo pre vás, dá sa povedať, najťažšie?
tá výživa, tá strava, nie, alebo nie, čo? Nie, to stravu si viem prispôsobiť, mm-hmm. len ja mám ešte jeden menší problém, alebo aj veľký, mm-hmm. lebo počas dialýzy mne začal vyskakovať cukor. Mm-hmm. Tým, že mi zakázali tu dietné sestry tie zrniečkové chleby, orechy a všetky tieto veci, čo sú pre obličky nehodné, tak som prešiel na biele, lebo všetko sa nedá ozaj bez toho chlebu a ja už som mal taký problém, že kúsok chlebu a kilo hore a ono som, nabral som, ja som tam došiel 75 kg, mám 90. Mm-hmm. Takže teraz cukor vybehol a musel som prejsť na inzulín. Čiže vy sa ako keby... Takže ja mám, mne sa bijú dve diety teraz dokopy, lebo to, čo treba na cukor, je zlé na obličky a čo je na obličky, je zlé na cukor. Ja takže som... to tak striedam. Pondelok dávam pozor na cukor, útorok dávam na obličky. No. Jasné. Tak, takže lebo niečo zjesť musíte. Jasné, samozrejme. A to asi nie je vždy jednoduché. Toto niečo zjesť musíte. Opýtam ešte na to, že ja som videla pacientov priamo na dialýze. Bola som teda v dializačnom centre niekoľkokrát. A oni si vyťahujú počas tej dialýzy také kadejaké veci, ktoré oni nemôžu jesť počas týždňa. A to je práve to, že oni mi vysvetľovali, že to z nich vtedy ako keby hneď odíde, čiže oni si vtedy môžu možno dať kúsok ovocia, čo ovocie je pre dializovaných pacientov absolútne nevhodné, lebo je tam veľa draslíka. Aj zeleninu. Čo si vy nosíte, povedzte. Ja väčšinou si nosím, nakoľko nám dávajú na dialýze, je to ako, že by to mala byť taká vyváženejšia strava, bagetku dostanete, tak si k tomu donesem paradajku, papriku, šalát, reďkovky. A... Chýbajú vám tieto veci inak počas toho týždňa? Však. Nie, hlavne ovocie mi strašne chýba, lebo ja som dosť zjedol ovocia. Hlavne také, že melón, ananás a pomaranč, to čo teraz vôbec nesmiem. Takže ono to prináša aj takéto veci, čo si ľudia možno neuvedomujú, že títo dializovaní pacienti, že oni si skutočne ten kúsok ovocia alebo tie zeleniny môžu dať len počas tej dialýzy a niektorí si nosia aj vodu. Prvú pol hodinu. Niektorí si nosia aj vodu dokonca, že vtedy sa môžu napiť. Že v ten znížený príjem tekutín je tiež problém? Zatiaľ to mám akože pod kontrolou, takže... Takže vy nie ste na tom... Nesom tak, že by som nemohli mal vôbec smedal, piť. Janka, keď sme sa teda tuto rozprávali o týchto nuansách, že naozaj, že kúsky ovocia zeleniny tam fungujú, tieto drobné radosti. Ako vlastne vyzerá tá výživa dializovaných pacientov? V čom je iná oproti bežným ľuďom? Ako sa má takýto človek stravovať? A čo sa deje, keď ako napríklad u pana Igora, že je tam ešte iné ochorenie, ktoré tiež si vyžaduje nejakú dietu. Lebo to je celá alchymia, podľa mňa, pre dietnú sestru. Takže ako to je? No, je to veľmi zložité. A momentálne pracujem na nejakom takom jedálničku, aby som vedela tým pacientom dať. Robím nejakú tú šablónu proste cez aplikáciu, ale nie je to také jednoduché, ako sa to vidí. Pretože tak, ako tu Igor vravel, že vlastne na jednej strane im niečo zakážeme my, a na druhej strane príde k diabetologovi, príde ku kardiologovi a oni im zakážu to, čo my im povieme, že kvôli dialýze to nemôžu a vlastne on im povie, že toto môže. Čiže okrem toho, že tá strava má mať dostatok bielkovín, aby vlastne nestracali tú svalovú hmotu, aby vládali, aby dokázali fungovať, tá strava musí byť ochudobnená o dráslik a o fosfor. Pretože tým, že tie obličky nefungujú, obličky majú vlastne vylučovaciu funkciu a tiež majú funkciu takú tú čistiacu. A keď prestanú fungovať, tak sa nám z tela prestanú, alebo v zníženej miere sa nám vylúčuje draslík a fosfor. A ten draslík a fosfor sa nám zadržiava v organizme. Keď máme vysoké hodnoty draslíka, vedie to k zástave srdca. A proste ten človek je ohrozený na živote a keď je hyperkaliémia, čiže vysoká hodnota draslíka, to srdiečko sa zastavia, toho človeka už neoživíte. Keď je zase vysoká hodnota fosforu, tak z dlhodobého hľadiska vlastne tam vzniká poškodzovanie tkaní, orgánov, vzniká kosti. Poškodzovanie kosti, vlastne také niečo ako osteoporóza. Vlastne tá kosť je krehká, láme sa. Môže sa ukladať vápnik v cievkách a tie cievy vlastne sú zúžené, dané... Tkanivo je neprekrvené a ten človek potom na
to ochorenie na tú kalcifilaxiu môže zomrieť. A to všetko nám robí vysoké hodnoty draslíka, či vysoké hodnoty fosforu, vysoké hodnoty draslíka. Uh-huh. A čiže oni si vedia si to upraviť aj v strave. Čiže presne to ovocie a zelenina, tie obilniny, v ovoci a v zelenine je strašne veľa draslíka. Okrem draslíka je tam veľa vody. Oni tým, že mnoho z tých pacientov už prestáva cikať. Ešte keď príde na dialýzu, tak ešte močia. Nejaký liter, dva. Ale už postupom času, niekoľko rokov, keď chodia na dialýzu, tak mnohí už nemočia vôbec. Čiže keď nevymočia nič, my dokážeme z nášho tela dostať dýchaním, potením a vlastne nejakou tou aktivitou 500 v teplejších obdobiach 800 ml vody alebo tekutín. A čiže to, čo my dostaneme, môžeme do seba prijať. Takže maximálne dializovaný pacient môže maximálne 500 v teplejších obdobiach 800 ml vody. Ale to nie je len voda. Sú tam všetky tekutiny. Sú všetky tekutiny. Čiže to je naozaj málo, ovocie, keď to človek predstaví. Omáčky, polievky a proste všetko. Oni si fakt musia každú kvapku vody chrániť, lebo keď to príjmu viac, vlastne tá voda sa im zadrží v organizme. Mm. Oni to nevylúčia. A vlastne vznikajú potom prídu na... opuchy a podobne. Vznikajú opuchy, akože tie samotné opuchy, čo sa týka opuchy nôh, až tak nevadia. Lenže tá vodička sa nám ukladá okolo srdiečka, ukladá sa nám okolo pľúc, ukladá sa nám okolo vnútorných orgánov. A tí pacienti, máme aj takých proste extrémistov, ktorí to vlastne nedokážu ustriehnuť a prídu nám s 5 aj s 10 kilami vody na sebe. A ten pacient je už potom dýchavičný, on sa nevládza ani neľahne si, pretože ho tá voda dusí. Aj keď sedí, vlastne má tú vodu tak zaliaté, má srdiečko a pľúca tak zaliaté, že vlastne on sa dusí, on ako keby sa topil, ale topí sa vo vnútri, vo vlastnom tele. A čo sa týka tej diety, vlastne nemôžu tú ovoce a zeleninu, alebo môžu len niektoré druhy. Sú druhy, ktoré obsahujú menej draslíka, tak tým odporúčame, že áno, to môžete. A vlastne odporúčame im tie potraviny, ktoré majú radi. Ide teraz letom vlastne. Čerešne už rastú. Takže tam je takisto veľa draslíka. Tak im odporúčime, dajte si to tesne pred dialýzou alebo v prvú polhodinu na dialýze, pretože ten dializačný stroj, vlastne ten proces dializačný, nám očistuje ten draslík. A prvé 2 hodiny nám očistí vlastne všetok ten draslík, s ktorými oni prídu. Takže vtedy, keď si to dajú, tak je to super. Horšie je, keď skončia dialýzu a vtedy si to dajú. Pretože ten draslík vlastne už sa im ukladá a kým prídu na ďalšiu dialýzu, veľakrát sa nám stane, že pacient nám volá z domu, že mu je zle a už podľa príznakov vieme, že má vysoký draslík a vtedy proste sadáme do auta. Sestrička, ktorá slúži, lekárka, ktorá slúži a pacient a ideme aj v noci o 8. Alebo aj o polnoci vlastne ideme robiť tú dialýzu, pretože ten pacient by do rana nevydržal. Jasné, čiže tam dochádzaš k takýmto veciam. Ano, sa to za toto pitie tak prirovnať, keď tak človek pozrie život na púšti. Aby čo najmenej jadlo ušetril, lebo má ešte, čo ja viem, 150 km a má 0,5 litra. Takže ak si to nejak rozpočítať. Že každý, celý ten deň si vedieť, že ráno, keď si chcem dať kávu, tak to mám toľko, na obed toľko, po obede a tak. Takže si tak rozplánovať a hlavne musím vedieť, koľko močím. Aby som vedel, že aby som to neprešvihol ozaj od tie veľké dávky, že potom sám sebe robím problémy. Jasné. Vy, keď máte už tesne pre tou dialýzou, cítite ten rozdiel oproti tomu, že keď idete tam a potom keď idete odtiaľ? Chvala Bohu, zatiaľ ešte ne. Zatiaľ nie. Ale viem, že čo mi tam hovorili tí moji kolegovia, teraz, lebo to je teraz naše zamestnanie, tak hovorili, že je to ako, že cíti, že je naliatý, lebo dojde tam a pozrieme, my sa odvážime a už si tam hovoríme, koľko si tu dneska poležíme, či len 4 hodiny, alebo niektorí až 5, alebo viac. A myslím, že do 6 hodín sa dá najviac robiť, akože je tá jedna dialýza. A niektorí spozrú, no majú tam pekné nárazky. No. Tak čiže ja sa snažím tak do 2 kg. No. Mal čiže som, vy ste tie začiatky som ešte nevedel, jak na to. Tak som mal aj 4 a tak to už nie som bol tu zvrtaný a napomínaný, ale to bolo všetko v dobrom. Ja som veľmi rád, keď oni, a to je hlavne to, ten kolektív tých dievčat tam, ja sa divím vôbec, že to aj robia, lebo vieme, jak sú platené, ale to, čo oni dokážu
a že jak vám pomáhajú, jak sa snažia vám vysvetliť, prečo toto môžeš vypiť a prečo nie. A vôbec, a keď sa ozaj, keď si to zoberiem k srdcu a budem sa podľa toho, som zistil, je to dobre. Teraz mávam maximálne prirastok 2. A to bolo teraz po 4 dňoch, lebo jeden deň som bol tak, že som mal vynechaný. A tie som to tak udržal. Že sa to podarilo. Ale iba tým, že som sa držal toho, čo mi poradili sestričky, že toto môžeš, toto nemôžeš. To je asi aj psychologická záležitosť možno. Že netreba sa pri tom upustiť. Že vedieť netreba na to mysleť. Proste povedať si, toto je môj život teraz takýto. Bol som trošku hlúpy, keď som to predtým sa nesnažil zisťovať si okolo toho. A teraz musím robiť takto. Ono je to naozaj, že aj kvôli tomu tu sme, aj kvôli tomu o tom hovoríme. Keď takto je človek na tej dialýze dlhodobo, ja neviem, ako dlho sa dá na dialýze vydržať. Koľko ľudia sú na dialýze? My sme povedali, že 4300 pacientov je približne na Slovensku. To je asi každý, dá sa povedať, že 7 alebo 8 ľudí zo 100, to je, sme hovorili. Áno. No, zo 100, nie no, zo 100, ale... 79 ľudí zo 100 tisíc. Zo 100 tisíc, takže, takže takto. A ako dlho títo ľudia na dialýzach sú? Lebo vieme, že asi nie úplne každý je vhodný na transplantáciu obličky z rôznych dôvodov a bohužiaľ tých orgánov ani nemáme toľko, koľko by sme potrebovali. A ani živí darcovia, to dá sa povedať, nepokryjú. Čiže ako dlho bývajú ľudia podľa tvojich skúseností na dialýze? No... Máme ľudí, ktorí nastúpia na dialýzu aj veľmi, veľmi mladí. Uh-huh. Vlastne už aj deťom zlyhávajú obličky. Uh-huh. Nie je to z rôznych ochorenie. Dôvodov, jasné. Áno, buď sú to genetické ochorenia, alebo nejaké autoimunitné, alebo vlastne nejaké rôzne ochorenia. Nie je to vždy o tom, že ten človek príde na dialýzu už v tom vysokom veku. A máme pacientov, ktorí chodia na dialýzu aj 30 rokov. Uh-huh. Dialýza neznamená smrť. Uh-huh. Lebo veľa ľudí, hlavne tých starších, si povedia, že no ja už keď skončím na dialýze, tak ja zomriem. Uh-huh. Nie je to pravda, pretože fakt tí ľudia aj 30 rokov chodia na tú dialýzu. A jasné, kvalita života toho človeka už nie je taká, ako keď bol zdravý. Ale dialýza neznamená to, že teraz je ten človek priviazaný len k tomu danému dializačnému stredisku. Pretože my na dializačných strediskách dokážeme tomu pacientovi vybaviť aj dovolenkové dialýzy. V rámci Slovenska, ale aj v zahraničí. Teraz máme momentálne takého mladého chalana aj v Taliansku. S Talianskom máme tiež takú spoluprácu. Vlastne oni tam majú v rámci toho ich letoviska dialýzu a majú apartmány, majú výhodnejšie ceny aj pre tých pacientov. Čiže aj takýmto spôsobom, že vlastne aj tento pacient nie je odkazaný len, áno, som tu, mám tento stroj a vlastne musím byť tu a nemôžem sa pohnúť. Oni môžu cestovať. Minulého roku sme mali úplne takú skúsenosť. Mladá dievčina z Brazílie nám zazvonila pri dverách, že potrebuje dovolenkovú dialýzu. Ako sami sme ju obdivovali, že proste to je odvaha, že takto prísť a zazvoniť na dvere dializačného strediska, že oddializujete ma. Našťastie sme mali voľné miesto a vlastne vedeli sme jej spraviť tých pár dialýz, ktoré potrebovala. A proste funguje to. Tí ľudia dokážu aj cestovať. Vy ste mi hovorili včera, že vy by ste chceli ísť do Turecka, lenže no, tam sa to zatiaľ nejakým spôsobom, že neviete, či by to bolo možné, ale tak možno, že s poisťovňou sa toto vybaviť dá. Vy keď ste hovorili, že toto je teraz vaše zamestnanie v úvodzovkách, že tam máte kolegov, vy sa s tými ľuďmi, dá sa povedať, stretávate dlhodobo. Je to tak, že tam už sa potom asi aj nejaké osobné vzťahy nadväzujú však, že sa poznáte. Á, viac menej je to o tom, že sa, že tam si povyprávame, čo nové je, hento, doma jakú čínsku senosť. Stretávate sa takto viackrát do týždňa? No, trikrát minimálne. Tí istí ľudia, áno, dá sa povedať. Áno, áno. Tak to je ako... To máte, ak keby ste robili nejakom podniku na smene, je to vaša smena. A toto je moja smena teraz a hotová. Toto je... Alebo futbalové mužstvo, sme tam nastúpení. Ideme. Vy máte, Janka, u vás aj jeden projekt, ktorý sa volá, že Akadémia pacienta. Ano. Je to tak? Ano. A to by práve malo naozaj asi viesť k tomu, aby sa tí pacienti na tej dialýze mali čo najlepšie, aby tie ich parametre boli čo najlepšie. A možno, že aj aby sa na tú dialýzu, ak majú to ochorenie tých obličiek, nedostali, alebo sa to týka len tých dializovaných pacientov? Momentálne tento rok sme mali druhýkrát vlastne tú Akadémiu pacienta. Sú to prednášky mimo
toho dializačného procesu. Vlastne máme v Bratislave vo Vrakuni na dializačnom stredisku máme seminárnu miestnosť, kde robíme tieto prednášky. A tento rok to bol druhý ročník a tým, že minulého roku to bolo veľmi úspešné a pacienti si to žiadali, teraz to bolo zatiaľ určené len pre dializovaných pacientov a samozrejme ich rodinných príslušníkov, pretože je veľmi dôležité edukovať pacienta, ale tým, že sú tam aj starší ľudia a je veľmi dobré, keď si to vypočujú aj tí rodinní príslušníci. A má to veľký úspech, akože a je to aj veľmi... V tých výsledkoch to aj vidíme. Vlastne my keď robíme každý mesiac, my robíme také veľké odbery, kde zisťujeme laboratórne hodnoty, isté parametre a na tých laboratórnych výsledkoch to vidíme, že vlastne po tých edukačných stretnutiach je to lepšie. Tí pacienti majú lepšie hodnoty, pretože aj na tých edukačných stretnutiach je to o tom, že my im tam niečo vysvetlíme, máme tam prezentácie, je to formou obrázkov, je to vlastne taká skôr taká rodina, taká priateľská atmosféra. Nie je to také, že ja som v bielom a ten pacient sedí na tom lôžku, ale je to v takom tom inom štýle a tí pacienti tam majú aj viac času na to, aby sa nás pýtali. Mhm. A takisto my máme viac času odpovedať im na tie ich otázky, pretože tam sme len preto, aby sme ich edukovali a vlastne, aby sme tam strávili ten čas s nimi. Uh-huh. Pretože na tom dializačnom stredisku, keď sme na tej sále, tak aj keby sme chceli, aj proste máme nejaký ten priestor, ale nie je tam toľko toho času, aby sme sa venovali každému jednému pacientovi individuálne. Pretože niečo sa začne komplikovať a už proste musíte odísť tej edukácie a už musíte riešiť tú akutnú situáciu, ktorá tam vznikne. Inak treba povedať... Ale aj tak nám dosť veľa poradíte. ešte som nezažil, že by ste niekoho iba tak odflinkli. Že by neodpovedali. Tak, keď nemôže jedna, tak dojde druhá a povedia to, čo som potreboval vedieť. To je skvelé. Zase treba povedať, že ty, Janka, chápeš ľudí, ktorí sú na dialýze aj z iných dôvodov, lebo ty sama máš ochorenie, ktoré spôsobuje mnohé obmedzenia a ktoré spôsobuje naozaj mnoho komplikácií. Môžem to povedať, bola si už u nás v podstate s týmto ochorením. Mm-hmm. Ty máš autoimunitné ochorenie, máš lupus, čo je naozaj teda... veľmi, veľmi vážne a komplexné. Dá sa povedať ochorenie, ktoré postihuje všetky orgány. Čiže a aj obličky. Čiže ty dokážeš svojich pacientov možno o to viac pochopiť. A... Určite. Ako človek, ktorý si vlastne prežil to, že sedel na mieste pacienta alebo si dáva na mieste pacienta, tak určite dokáže úplne ináč pochopiť tých ľudí ako človek, ktorý možno v živote pacientom nebol. Keby ste možno, vy keď príde nejaký nováčik na tú dialýzu, vy mu tiež viete povedať už nejaké veci, akože na toto si daj pozor, toto skús. No, určite, áno. Áno, už je to jasne. Také, že už viete. Ako dlho ste vy na tej dialýze? Rok a dva, tri mesiace. Rok a tri mesiace. Už mám 190 pichnutí. Fíha, to si rátate. Krát dva, lebo sú dve jely. Mhm. No, tak ako toto veľmi, veľmi príjemná štatistika nie je, ale malo by to teda smerovať u ľudí, u ktorých je to možné naozaj, že k tej transplantácii vy by ste chceli sa dostať. Áno, jasne, však ja už mám aj všetky vyšetrenia za sebou v podstate obehnuté, len teraz... Som si nedal pozor, no zase som pribral, tak musím schudnúť, aby mi to mohli urobiť. Aby vám mohli teda vás dá sa povedať, zaradiť. Áno, lebo teraz to mám listinu. Tak, akože pozastavené. Ja som už v podstate na tej listine. Uh-huh. To je pozastavené, lebo mne to vysvetlili tak, že tie obličky sú rôzne. Oni keď dojdú, takže sú s dlhými žilami, s krátkymi a tak. A nevedia oni v momente, keď vám to idú dávať, aké to je. Uh-huh. Takže kým neschudnem, aby sa mi tam ľahko dostali a vedeli napojiť aj krátku žilu, takže aby som nemal... A zbytočne, aby som neblokoval ďalšieho možného kandidáta. Mm-hmm. Ale to chudnutie teraz asi u vás vyzerá trošku iné. Však. No áno, lebo to dialýzov ja som došiel o to, že vôbec nemám silu v nohách. Mm-hmm. Predtým som mal... Ja som hrával aj futbal dlhé roky, aj profesionálne, aj všetko. To som aj cvičil. Dneska mám problém za pol kilometra,
musím oddychovať. Mm-hmm. Zastaví sa mi. Ja jej telo by chcelo ísť, všetko, hlava. Hlava však. Pol, hore, ide, ale nohy, dobre, nechcem... Nechcú vás poslúchať. Ne, vôbec nejde. Mm-hmm. No, no. Dá sa povedať, Janka, že čo sa možno pridružuje u týchto pacientov časom? Že aké zdravotné komplikácie môžu prísť? Tak tam oni, väčšinou je tam polineuropatia vlastne. Aj môžu mať také pálenie, brnenie v končatinách. Takisto aj tá svalová slabosť môže súvisieť aj s tým, že vlastne ten človek, keď začne chodiť na tú dialýzu, má nízku kondíciu, pretože už nevládze. Je z toho ochorenia vlastne unavený a nie je schopný cvičiť, nie je schopný proste budovať tú svalovú hmotu. Navyše v tom predializačnom období oni majú väčšinou tú nízkobielkovinovú dietu. Čiže o nejakej tvorbe svalov tam nemôžeme rozprávať, pretože na to, aby sa nám vytvorili svaly, vlastne potrebujeme dostatok tých bielkovín. Uh-huh. A keď začnú chodiť na dialýzu a nezvyšia ten príjem bielkovín a nezačnú cvičiť, tak tá svalová slabosť tam je. Okrem toho vlastne, keď nedodržiavajú tú dietu, keď je ten vysoký fosfor, tak tam môže vzniknúť tá kalcifilaxia, o ktorej sme rozprávali. Vlastne ten fosfor nám začne poškodzovať aj tkanivá, aj kosti. Ten draslík nám zase môže poškodzovať to srdiečko. Keď máme vysoké hodnoty draslíka, to srdiečko je takisto poškodené. Mm-hmm. Pri dialýze vždycky, keď sú vysoké nárasty, vysoké medzidializačné prírastky, že je tam veľa vody a vlastne my za tie 4 hodiny stiahneme z toho človeka 4 litre vody. Mm. Môžeme, dialýzy robíme maximálne 5 hodinové. Vo veľmi výnimočných prípadoch, možno niekde sa aj robia aj dlhšie, ale u nás robíme maximálne 5 hodinové a môžeme stiahnuť maximálne liter na hodinu. Čiže, ale keď si viete predstaviť, že vlastne prídete s 5 kilami a za 5 hodín vám dáme 5 kg dole, tak je to záťaž na ten organizmus. Mhm. A človek sa určite cíti potom slabšie, lebo zrazu proste z neho odíde 5 litrov vody, je o 5 kg ľahší. Asi aj tie orgány musia zrazu ako keby trochu inak fungovať. Aj srdiečko. Aj to. Prepač, pri tom cvičení ste aj trošku obmedzovaní tou fistulou napríklad. Mm-hmm. Hej. Ja mám dovolené s tou rukou max 5 kg. Mm-hmm. No a teraz si zoberte, že by som cvičil len vlastnou váhou, tak už koľko kil by musela tá ruka udržať. Mm-hmm. No, takže aj tam je to, že tam musíte dávať pozor na tú fistulu. Tí, čo majú kaval, tiež nemôžu nejak vyskakovať, ale je to trošku obmedzujúce, takže musíte. No. A hovorím, ja som myslel, že prejdem na bicykle a na pás a do prírody, ale odišli nohy. Tie nohy vás neposlúchajú. Všetko ostatné je paráda, len nohy. Čiže budete to musieť asi riešiť nejakým iným pohybom. Keď sme hovorili ešte o týchto ďalších veciach, to sú naozaj ľudia, ktorí majú často nejaké ešte ďalšie primárne ochorenie, ako je naozaj napríklad cukrovka, alebo teda aj cukrovkári môžu skončiť na dialýze, ľudia s vysokým tlakom a tak ďalej. Ako sa s tým znášajú niektoré také neduhy, ktoré niektorí ľudia majú, ako napríklad fajčenie? Tak ako dialýza nekontraindikuje fajčenie, čiže máme pacientov, ktorí sú fajčiari a vlastne máme takto, že pred dialýzou si pofajčí, 4 hodiny sa odtočí a z dialýzy už rovno uteká prvé, čo si zapáliť. Mm, ale teda neodporúčate to? Určite ako zo zdravotného hľadiska to nie len našim dializovaným pacientom, ale vlastne nikomu neodporúčame to fajčenie. Samozrejme. A čo sa týka aj alkoholu, dialýza oddializuje alkohol. Čiže keď si dajú alkohol pred dialýzou, tak ono sa to oddializuje. Ale alkohol je tekutina. Čiže náš bývalý pán primár vždycky rozprával, že radšej štamperlík tvrdého, pretože je to koncentrované ako politra piva. Ale vzhľadom k tej tekutine. Ale určite alkohol takisto nie je vhodný. Čiže je to takto. Ja by som toto možno... Na záver uzavrela, chcela by som od vás obidvoch vedieť, že možno, že od vás, pán Igor, že keby ste mali niečo vypovedať, teda tým chalanov, tých posilňovniach, ktorí chcú byť pekní, ktorí chcú byť svalnatí, ktorí chcú byť rýchlo chudí, ktorí si myslia, že v duchu hesla v tomto, že sacharidy sú smrť a že naozaj treba sa nadopovať, nenadopovať, ale natlačiť tými bielkovinami. Čo by ste im povedali? No, aby to určite nerobili. Je to rozumnou mierou všetko. Nech sa stravujú tak, jak stravovali doteraz. Nech nejedia veľa,
radšej menej a častokrát, keď mu to telo dokáže všetko spracovať a hlavne nepreháňa to s bielkovinami. Uh-huh. Zapcháva to v obličke. Uh-huh. Janka, ako by mali teda, je množstvo vecí, ktoré poškodzujú obličky. My sme tu mali pána profesora Demeša, rozprávali sme sa o tom, čo všetko vlastne môže vplývať na poškodenie obličiek a je tých vecí skutočne dosť. A o tých ochorení, ktoré sme spomínali, cez lieky, cez rôzne veci. Ešte by som mohol niečo dopovedať. Ešte aby náhodou, lebo viem aj z vlastnej skúsenosti a poznám pár ľudí, keď im povie doktor, že máš vysoký tlak, dajú mu lieky, nech sa na to nevykašľa. Nech ich bere, lebo tomu nič neublíži, iba mu to pomôže. To nebrať ich je to, že už si napomáham niečomu, čo nechcem dosiahnuť. No, a to je to, že vám odídu obličky. Vysoký tlak takisto obličky veľmi poškodzuje. Takže liečiť si možno tieto primárne ochorenia, snažiť sa. A takisto sa spýtam teba, že možno nejaký taký v úvodzovkách recept od dietnej sestry, že ako žiť, aby sme si tie obličky zbytočne nepoškodzovali. Vlastne všetko s mierou. Mm-hmm. Chceme byť pekné, chceme byť štíhle, chceme mať pekné svaly, ale nie je to o tom, že teraz budem držať vysokobielkovinovú dietu alebo budem sa pchať bielkovinami. Existujú diety, ktoré sú vlastne ani nie diety, ale úprava životného štýlu. Proste upravím si celý životný štýl a nastavím sa na takú stravu, ktorú viem držať dlhodobo. Pretože všetky tie krásne diety, alebo keto diety, alebo vlastne všetky tie rôzne dietné procesy, ktoré sú, alebo proste všetko, čo existuje a sľubuje nejaký super efekt, všetko to má jojo efekt. Mm-hmm. Pretože áno, my krásne schudneme za mesiac 10 kg, úplne, že super. Sme modelky, ale vlastne, keď nabehneme na tú normálnu stravu, ktorú sme mali pred tou dietou, my naberieme strašne veľa tukov a tá svalová hmota ide preč, čiže sa nám zniží bazálny metabolizmus. A my potrebujeme sa nastaviť na takú dietu, aby sme mali vyvážené množstvo mikro- aj makronutrientov, aby sme vlastne to dokázali udržať dlhodobo. Popri tom samozrejme cvičiť. Nejaká pohybová aktivita. Začať napríklad úplne jednoduchým Nordic walkingom, ktorý je vhodný pre všetkých pacientov. Či sú to dializovaní, či sú to pacienti reumatici, alebo vlastne aj zdraví ľudia. A touto chôdzou vlastne my si už potom postupne vieme pridávať ďalšie cvičenia. A správnou stravou a správnym pohybom my vieme dosiahnuť dlhodobý efekt a takisto vieme dosiahnuť aj krásnu postavu a nepoškodíme si náš organizmus. Navyše spravíme ešte niečo dobre pre svoje zdravie. Ja by som možno, my sme tu nedávno mali pani Penesovú, čo je takisto vyživárka, lekárka. Oni majú poradňu na Sávke, kde im takisto chodia ľudia, ktorí sa nejakým spôsobom snažia schudnúť, aby to naozaj bolo rozumné, postupné a aby skutočne to bolo dlhodobo udržateľné a aby to v podstate nezaťažovalo ten organizmus možno až takým spôsobom, že skutočne niektorý ten orgán zlyhá, ako teraz teda tieto obličky. Ja vám obom veľmi pekne ďakujem, pretože toto bol podľa mňa nielen veľmi zaujímavý, ale veľmi dôležitý podcast. Pán Igor, vám zvlášť ďakujem, že ste boli ochotní prísť, že ste boli ochotní naozaj rozprávať o sebe, o svojej skúsenosti, lebo nie je to ľahké. Želám vám, aby sa vám podarilo na tú transplantáciu dostať, aby sa vám podarilo tých 10 kg schudnúť, aby ste si teda s Jankou už potom len občas zavolali, že ako sa kto má a aby sa vám ten život naozaj, aby ste si čo najdlhšie udržali čo najlepšiu kvalitu života. Naozaj. A však s Jankou sa budem stretávať. Ja som mi slúbil, že keď budem transplantovaný a všetko bude OK, tak ich budem chodiť masírovať. Ó, vy ste masér, totiž to, áno. To je treba povedať, tak to je skvelá vymoženosť toto. O, ďakujem. A Janka, ďakujem veľmi pekne aj tebe naozaj za zaujímavé odborné informácie. Ďakujem vám obom ešte raz. A my ďakujeme. Ďakujem.